Told you. Dobre, Fabri! Dobra! Dobra! Dobra!
Chlapci, ale podporte aj toho Miška vpredu po krídlach! Po krídlach ho treba podporiť! Dobro, jedna od nas, dobro, a po prasku.
daj. Dopredu, dopredu, jedeme. No, lava ruka, ej. Tak, daj, ideme. Už je on. A šta? Thank you.
Thank you.
Ale poďme, Šťavnica, poďme! Šťavnica! Poďte vyššie! Vítam si. Oh!
Otoč!
tutto la sgalla. A už aj vy strávate na tú bránu! Ale asi nebudú dávať vlastné! Píšte! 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 Sám všetky, sám! Na kraj! Dobre! Dobrý no! Ukaz kľudne! Pauli! Pauli, ukaz! Píškaj, Čudy! Dáme góla do šatní. Poďte do toho, poďte tam. Oni, no, keby sa ti podarili. Hej!
No, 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 dáme gola, to šatne vyriešené. Hej,
Čevnica, pomer! A dolazi! Čevnica! Do toho! Čevnica! Do toho! Čevnica! Do toho! Za tebou! Je čera! Poďte vyššie, modrý, poďte hore! Pustite ten priestor! Máme.
Trojica, pomer! Centro prawa! Zakri!
Thank you.
blago, čo? Daj! Dobre. Na poďme ešte Šťavnica, poďme! Poďme Šťavnica! Thank you.
Dobrojte to, Miša, dobrojte trošku hore, je vedno piati držia tam. Thank you.
Myslíte to, že tam ten gol potom padal? Máme na jedného útočníka doma? Ďalšie fauly, gol za Paulo! Andrej, nepičuj, ruky si tam mal. Chcem vyprosiť až potrebiť mi ohoského spriedrinu, ktoré dáhľa čísne. Dáhľa čísne 19, Ivan Kvásnovi hraja čísne 10, Švitra Roman. Dobre, Maroš! Krásne! Výborné, Maroš! Jednotka! To je veľko nevoz! Výborné, Maroš! Vlastný!
To by bola smola dostať v záverečnej minúte. Au! Dýchaj brávu! Pauli! Daj, daj, daj! Au! Zastav tú loptu. Vidíš, že ho chcia sú vyhrať. Dobre, chlapci, hráte, dobre. Pohode, kľudne, držíme. Tak mi bude dobrý. Stačí, v pohode. Dobre, Vlado. Výborné, Vlado, výborné. Bravo, Vlado. Dobre. Že by
som ešte aj pred Tuzberom. Hodino, hračo, i podle ide. No, u džobu, ej!
Thank you.